Toto je úžasná téma. Firma produkujúca dámsku bielizeň zareagovala na vzrastajúcu obľubu záhradkárstva. Ponúkla preto podprsenku, v ktorej sa dá pestovať ryža. Modelka, ktorá podprsenku predvádzala, po prehliadke povedala, že sa vraj nosí oveľa lepšie, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. A že je to vraj aj veľká zábava. Ja, prepáčte, ja ukážem teda aj kolegom len tak pre ilustráciu, aj divákom, ktorí to nevideli. Vyzerá to sexy. To nie je pestovať, no. Sadiť. Oni v tom sadia, to majú pomôcku pri sadení tej ryže. Lebo mladé dievčatá vraj teraz začali veľmi pracovať na ryžových poliach. No, pamätám si to. Rýžujú. Teraz by mohol vzniknúť takýto vtip, že by sa opýtal pán slečný modelky, prosím vás, vy pestujete v tej podprsenke rýžu? A ona by povedala, no dovolte, to sú prsia. To aj hrozí, že keď sadíš tú rýžu a dojde ti, môže si zasadiť aj kozy. No... Tak to vám poviem. Ja teda som vášnivá záhradkárka, naozaj sa priznám. A mne to nedalo. Ja som to vyskúšala, ale poviem vám, ryža mi nešla, ale za to. Petr Žleník mi už schádza pomaličky. Takýto maličký, ale už schádza. A je možné... A čo mrkvička? Mrkvičku skúsim na budúce, ale... A kto ho okopal? Aké máš hektárové výnosy? Začínam, veď som ešte len na začiatku. No. Ale ešte, daj ide si tam prhlavu. No, ja závidíš, už závidíš. Teraz povedz. Závidíš. Povedz príhodu, povedz. Ja poviem príhodu. Eňa mi povedala, že keď mám teraz takýto hlas, že to je dobré, máš aspoň sexy hlas a nemusíš si zobrať tričko s tým veľkým výstrihom a prišívať tam ten kameň. Musíš všetko na mňa vyzerať. No.